Tak ja som Zlatko Friedrich, toto je moje nové video a chcem vám ukázať, ako vypadá môj byt a ja ešte žijem s maminou. No takže toto je kuchyňa. Mamina akurát je v nemocnici, porodila dieťatko. Mám sestričku. Toto je moja izba. Tu mamina varí, tu je umývadlo, tu je šporák, tu je linka, tu je obyčajný stolík. Toto je naša izba. Ináč je dosť veľká. No, tuto máme kúpeľňu. A tuto je chodba. Dobre, nevidno. A toto je moja izba. Tu mám počítač, Wi-Fi, televízor, tu mám veľkú posteľ, čo sa dá aj rozkladať. Tu mám dráhu. Potom tu mám jeden skateboard. No mám ešte dva, ale tie veľmi nepoužívam. Tu je stolík, písací stolík. Tu je môj balkón. A to je všetko. A chcel som vám len povedať, že ja si cením vašu podporu. A buďte takí dobrí, aby ste mi dali aspoň za toto 10 lajkov. A keď dáte viac ako 10 lajkov, tak vám aj ukážem u cigáňov, ako to tam vypadá. Dobre? A ešte dajte mi aj odber, prosím vás, a nejaký like. To je na dnes všetko. A čaute. Ulaša.